Vítam trénera na Prešov, pán Vladimír Cifranič. Dobrý večer. A nech sa páči, váš pohľad na dnešný zápas. Nech sa páči. Myslím si, že z našej strany dnes veľmi dobrý zápas. My sme chceli byť dnes dôstojným partnerom, súperom pre Slovan. Myslím si, že hlavne prvý polčas sa nám to darilo. Vypracovali sme si šance, ktoré sme bohužiaľ ale nepremenili. Slovan sme nepúšťali skoro do žiadnych príležitostí. Boli sme aktívni, boli sme nebezpeční smerom dopredu. Samozrejme ten druhý polčas ovplyvnila červená karta domácich, kedy samozrejme už trošku bránil s väčším počtom hráčov. My sme sa nevedeli druhý polčas presadiť, aj keď zase sme nejaké šance si vypracovali, ale nie také ako prvý polčas, ale trafili sme tam tyč. Chvála Bohu. Padla tam jedna strela, ale myslím si, možno budem neskromný, ale myslím si, že dnes pre nás úplne zaslúžené víťazstvo na Slovene. Nech sa páči vaše otázky. Nech sa páči. Pán tréner, aký to bol pocit, keď v tej 86. minúte skončila lopta v bráne a dosiahli si teda to vytužené víťazstvo? Asi by vás veľmi mrzelo, keby ste dnes nezískali 3 body aj vzhľadom na ten priebeh zápasu. Bolo ešte do konca zápasu nejaký čas, takže ja ešte som nejak nie, že neveril tomu, že vyhráme, ale hoci čo sa môže stať a samozrejme vedel som, že Slovan ešte vrne všetky sily do útoku, že sa tam môže hoci čo zomrieť, nejaká štandardná situácia a tak ďalej. Ale samozrejme pre nás obrovské víťazstvo. Som šťastný aj za chalanov, potrebovali sme to veľmi a zvlášť, že sa nám to podarilo na Slovane, kde myslím si, že som presvedčený, že odtiaľ body sa brať nebudú a nám sa to podarilo. Predsa len, ale je to ešte iba vaše druhé víťazstvo, ako ste poznamenali na ihrisku majstra, takže počítali ste s ničím takým, že by sa vám to mohlo podariť a ako to teda vnímate? Tak ja som v kutiku duše veril, že by sme tu mohli niečo uhrať. Vieme, že Slovan hrá pohár európsky. Vedel som, že Vlado bude musieť prestriedať tú zostavu, že možno prídu hráči, ktorí sú menej vyťažení, cestovali, mali ťažký zápas. Na druhej strane chlapcov sme pozerali na to, že jednoducho tu nemáme čo stratiť, že môžeme hrať uvoľnené, že si to jednoducho rozdať s najlepším mužstvom na Slovensku a chvála Bohu nám to vyšlo. So Slovanom ste získali 4 body, jeho ste obrali 5. Ako hodnotíte tento fakt? Tak samozrejme, my sme hrali zápasy 6 bodové so supermi, s ktorými sme nevyhrali. Asi nikto nerátal, že my so Slovanom získame toľko bodov, ale chvála Bohu. Aj veľmi sme tu potrebovali dnes už, ne, že nepozeráme na supera, samozrejme my sme vedeli, že s kým tu máme to dočinenia a to, že sa nám to podarilo práve na Slovane je o to krajšie. Máme ďalšie ťažké zápasy doma, či je to Žilina, či je to Trnava. Chceme potvrdiť to víťazstvo, potrebujeme sa chytiť už aj pred domácimi fanúšikmi. Takže super, nemáme veľa bodov a paradoxne 4 sme získali s najlepším mužstvom, takže to je super. Myslíte si, že tento výsledok by mohol byť takým pozitívnym impulzom do ďalšej roboty? Ja verím, že bude pozitívnym impulzom, aj chlapcom som hneď povedal v kabine po zápase, že pokiaľ nepotvrdíme tieto 3 body doma víťazstvo v nasledujúcom zápase, proste jednoducho všetko znegujeme. A znegujeme tú robotu, ktorú sme tu dneska odvedli, takže bude veľmi dôležitý nasledujúci zápas doma. Ďakujem. Nech sa páči ešte niečo? Ak nie, ďakujem na peknú konferencia.